Prešov, Československo. Hej, hodina cesty. Z Prešova. No akože zo dediny pri Prešove. Čo? Hej. Dobre. Sa už vykračili. Vyťahuje. Vyťahol. Máme jednu vlajku, minimálne. Choď. Vidím, ako ti je. Peťo! Ja som sa zbavil, že sa niekto práti s tebou vzduchu. Tak akože Friedman. Tam Friedman? Friedman si tam je. Respawn. No chodce, chodce. Ide. Ty tam? Teraz sedím, či vybehol. Hľadá, ak to beže, neviem, či to je našti ich. Je na respawn. Hore vlajka je naša, či ich? Asi hej. Jem vyššie? Jem vyššie. Som sadol rovno v hrúďou na baterku druhú, hej?
Civil! Ah! W lewo w klikach jeden. Co? Koho? Jak potrebuj? Ma takto tačkový zasadník náhodou? Ne. Ja mám si nožík teraz. Ja
mám nožík, to je všetko. Dobre, klima. Pozor! Čo s tým zásobníkom je? Však gule má, tak co? Tam je to ten čierny. Tam je ten čierny. Pozor, daj ho. Respawn! Utek! Aha, ja som ho tam nevidel. Stratil som. Mám. Myslíš takto, chápeš? Nesmieš. Ja ho tam nevidel. Počúvajte, Tomi, Hm? až za rozejde okuliare, ty kočkoš jeden. Neviem. Chlapi, takže zoberte si veci a príďte do stredu, budeme meniť stredy. Ako strany. A urobíme si spoločnú fotku a to zvedaví. Nie teraz nie. Zoberiete veci, príďte do stredu, budeme meniť strany a uvidíme ako červení teraz báby, keď budú tam, takže, hej? Tak si zoberte veci a... Hej. Áno, červený versus Ešte číre, chuliara, keby si potreboval. Čo? Zoberte si veci. Že máme takéto číre, keby si chcel Pohode. vymeniť. Teraz sa si sadem baliť. Chodíš, vyhrali ste. Víš čo? Nedošli guličky v zásobníku. Kužele, Vieš, akí nechajte. sú boli úplne vpredu. Kužele, nechajte. Ja som nebol. Išiel som s nožikom, som pušoval. Kužele, nechajte, chlapi. Len veci zoberte a príďte do stredu. Nie, lebo, hej, oni prestali a viete, jak my sme... Práve, že vôbec. Práve, že tam keď vykali, tak my sme to pustili do dvíru a to boli keď Ja mám len. toto, Ja som ja minulosti ani jednu. Ja mám toto, kolka a brosovnicu. dobre, veníme strany. Balíme sa, raz tu mám to rýchlo. Bili, Peťo, meníme strany.
som dal tiež jeden film, ktorý má možno viac. Len som ani nevidel, kamo. Ja som videl smrť pred očami, nie nepriateľov. Ja som už stojal na slepo. To koľko spala ten 249? 400. 400 cipám. Zas ďalšie peniaze do opravy musím dať. Ja mám makačko za 100. Ja budem musieť po tomto kupovať guličky. Ale tak či tak zrejme nedojdem na najbližšiu akciu, keď je chatovačka. No to je naša chatovačka. To je ďalšia akcia 11. A to nedojde? Ne, zrejme nie. Tak mám na trade, yes, mám na trade. Dúfam, že aspoň máš trade. Nedojdem ja 100%. Dobro, ja som bol rád, že to treba stále. Hej, Kristi. Toto šiltovka čiapka, kde šiatovník dám za stromom bielý? Toto? Hej, to máme tiež. Ešte by mal mať vrstvu. Kde je vrstva do môjho desiatovníka? Mám paterky. Ešte toto je moje. Veľa vecí tu mám, ktoré keď nepotrebujem a ich nechcem. Dobre, desiatovníka je tam. Tak sa žijú na hratu. Čo tam svietí? To bude asi konvoj, nie? Bomba. Oni tam majú kolbežku horelo. Jak to je to ten? Ja ešte musím toto tu tak vytrepnúť. Dúfam, že sa mi že mi z toho nevypadol. Jasné, že vypadol. Dobre, netuším, kde ja nejdem to teraz hľadať. A dobre si tam držali To bolo ku koncu. Ale začiatok bol hrozný. Hej. Ale ten koniec. Nie, koniec bol dojde, sme to otočili. Kraja pred nami 10 metrov, ja som na nich pušoval s nožikom, okej? Už som to povedal 5 krát, ale aj tak. A ja som začal povedať, čo ty máš nožik, čomu? Že keď mne došli guličky, vieš? Hej, a ja som tak v duchu, že poď mám nožik. Ja som si necítil prejsť. Kolbežka bude konvoj. Ty si na tom zle, kamo. Čo? Ty si na tom zle, to zasadám. Hej, no. Dobrá fotka, nie? Peťo? Nie. Aďo. Jano. A nie, tam vzadu pozerám, kto ide ešte. Ideme. Andrej, poď. Poď. Bež. Andrej Gajo. Co?
počkaj. Nemáš baterku? Mám, Do zbrane? mám. Chceš? Hej, náhradnú. Hej. Oni sa si iba, neviem, že by som mohol dať skúsiť, či je v zbrane alebo baterky. Ak by si mi požičal. Hej, píš. Ale no, Však tam na spávne vyskúšaš. vidíš, že tento rok na tábor? Hej. Už som nahlásený na prvý turnus A Airsoftový. ideš na druhý? Na druhý neidem. Nezvyšili sa penieži. Ja idem na obidva. A do ktorej divízie? Asi 101. 101? Hej. Takže minulý rok som bol 101, takže asi zostávam 101. A to už máš zahmlené tie okuliare, ne? No akože mám ventilátor, takže keď sa veľmi nehýbem, no takže sa mi to dáva hedka, ale keď bežím, sa mi tam Ale zahmle. utri si to. Ja mi sa to dáva sam hedka. Ale akože utri si to a potom, aby sa to nerozšilo vôbec. Čak, hej. Lebo na rozšírenie. No už mám odhmleté. Iba jak som prešiel do respawnu sem, už mám odhmleté. A hodnosť? Jaká? Desiatnik. Hej? Hej. 101. Divízia, prvý púk, veliteľ, tretí čaty. Hej? Hej. Ale už sa bude meniť tento rok. Hej, som zvedavý, že kto bude jak. Oni by sme dávať tie najvyššie hodnosti. Hej. Akože ja som bol vojak a ma dali jak veliteľa. Bude tam dali viac vojakov, vieš? Aha. Lebo tu sa mi zdá, že štvrtejšie ako najhorší, potom horší, potom že prvý alko je najlepší. Preto. Neviem. Ja som ešte nebol dojíť. Ja som veliteľ tam vtedy. Máte môj šikovať chlapci, idem sa vycíkať. Ja myslel som zbraňa, tak akože padíte. Why not? Čo? A teraz si predstav, v húštine ako je. Toto som chcel hľadať toho kolta. Oh yes. Našťastie som ho nehľadal v tejto húštine, ale pri na opačnej strane. A botu, nie? Čo? A botu. Bol tu na, nie tam. No? No dobre, to díky, že mi dáš. Ja mám ešte vyživy. Takže nemôžem ísť veľmi. To je veľmi často. Díky moc. Máš vodu? Máš vodu? No trhali zub. Mám vodu. Nie jeden, dva. Osmičky.